Až 23 dní trvalo, kým sa rumunské vojska prebojovali cez rieku Hron a oslobodili Žarnovicu od nacistov. Stalo sa tak 29. marca 1945. Keďže tento výnimočný deň tento rok pripadol na Veľký piatok, mesto zorganizovalo oslavy 79. výročia oslobodenia Žarnovice na stredu. Pri pamätníku na námestí SNP prišli položiť vence ako zástupcovia mesta, tak aj miestneho odboru Matice Slovenskej a členovia Zväzu protifašistických bojovníkov. Po relácii v mestskom rozhlase a štátnej hymne časť účastníkov zo zástupcov Zväzu protifašistických bojovníkov a Matice Slovenskej položili kvety aj na miestnom cintoríne k pomníku padlých vojakov v druhej svetovej vojne a následne aj na cintoríne na Revišskom podzámčí.